Slovenská politika je ako súd pušného prachu. Časový spínač je nastavený na 30. septembra. Výbušná zmes už dnes obsahuje všetko potrebné, ale nie je vôbec vylúčené, že ďalšie explozívne ingrediencie ešte pribudnú. Odvolajú poslanci Borisa Kolára z funkcie predsedu parlamentu. Budú témou hypotéky, ktorým sa skončí úroková fixácia a rastú úrokové sadzby. Odpovedia postupne Robert Fico a Marian Vyskupič. Vítajte pri sledovaní témy dňa na Teatri. Ten, kto má hypotéku, zaplatí mesačne o desiatky eur viac. Reč je o tých dlžníkoch, ktorým sa končí fixácia úroku. Tento aj budúci rok to podľa Národnej banky pocítia 10 000 ľudí. Opozičný smer preto navrhol, aby splátky dlžníkom dotoval štát aj banky. Odborníci to však považujú za populizmus. Hypotéky u nás dražejú ako na bežiacom páse. Kým začiatkom vlaňajška bol priemerný úrok pod 1%, dnes už banky bežne pýtajú 4. To zabolí tých dlžníkov, ktorým sa končí fixácia úroku. Majitelia drahších domov či bytov dokonca zaplatia na mesačnej splátke aj o stovky eur viac. Zdražovanie hypoték sa pritom stalo už aj témou predvolebnej kampane. Opozičný smer oprášil návrh na dotovanie a teda zníženie úrokov. Reč je o tom, že 2% by mal dlžníkovi zatiahnuť štát, ďalšie 1 až 2% banky. Odborníci na financie to ale považujú za nespravodlivé. Ak totiž splátky bude dotovať štát, dlžníkom pomôžu všetci daňoví poplatníci, teda aj tí, ktorí žiadne hypotéky nemajú. Dámy a páni, v štúdiu televízie Teatri vítam dnes ako prvého hostia témy dňa Roberta Fica, predsedu strany Smer sociálna demokracia. Dobrý večer. Ďakujem za pozvanie, pekný večer. Poďme najprv k aktuálnym témam. Zajtra bude mimoriadna schôdza Národnej rady. Stále platí, že poslanci za Smer sociálnu demokraciu sa nezúčastnia na tejto? Áno, urobíme politickú obštrukciu a k tomu súdu pušného prachu, ten výraz ste použili na úvod relácie, chcem povedať, že dochádza na naše slova. My sme v Smere hovorili jasne. V júni bude situácia veľmi zlá na Slovensku, v septembri bude katastrofálna. A mala by si pani prezidentka teraz spýtovať svedomie, prečo voľby neboli už v júni, ale budú až v septembri. My vieme, prečo to urobila a je to na škodu celej krajiny. Dobre, len zostaneme pri téme, pretože vy ste vyzvali Borisa Kolára na odchod. Asi ste teda presvedčení, že urobil niečo zlé alebo niečo, čo nie je správne, ale on to odmietol. Tak logickým následným krokom by bolo, teda, keď neuposlúchal vašu výzvu alebo nenasledoval vaše volanie, no tak by ste ho mali odvolať. Vráte sa na ustanovujúcu schôdzu Národnej rady v roku 2020. Jediný, kto vystúpil v rozprave, som bol ja. A pýtal som sa poslancov vládnej koalície, vtedy 93-ky, prečo pre Boha človeka s touto minulosťou idete urobiť predsedom parlamentu. Smiali sa mi do ksichtu. Potom sa smiali 3 roky a všetko si navzájom odpúšťali. Zrazu sa vládna koalícia rozpadla a teraz sa trhajú ako psi navzájom. Smer nechce, aby schôdza Národnej rady bola o fackanie, hádzanie deťmi. Ja si myslím, že máme podstatne iné témy. Kde boli všetci, keď sme mali 10 schôdzí mimoriadných o zdražovaní potravín? Ani jedna schôdza nebola zvolaná. My máme zajtra prítomnosť v Bratislave, urobíme politickú obštrukciu, ale my sa na takéto schôdzi zúčastňovať nebudeme a budeme sa pozerať možno s Kofolou a možno s Pukancami na to, ako si to budú rozdávať bývalí koaliční partneri. A naviac, pán redaktor, buďme realisti, neexistuje 76 ani s hlasmi Smeru na odvolanie Kolára v parlamente. No tak už keď sa pridal Igor Matovič, teraz myslím, že veľa neprezradím, ak poviem, že ste sa pýtali aj Mariana Vyskupiča, koľko ich zajtra na schôdzi bude. Prečo by sa nepridal Igor Matovič? Veď on povedal, že on za odvolanie Borisa Kolára hlasovať bude. Čo už pán Matovič narozprával, je dnes úplne evidentné, že poslanecké kluby, ktoré zvolávajú túto schôdzu mimoriadnu, sú to všetko vládne strany. Opakujem, 3 roky im nič nevadilo. Mohli zomierať ľudia vo väzení, vo SB. Všetko bolo v poriadku, lebo boli pri moci. Ako náhle vládna koalícia padla, tak už si robia naozaj on zle. Poslanecké kluby vládnej koalície rozpadnuté, ktoré zajtra budú na schôdzi, nebudú plné. Nebudú 100% prítomní. To znamená, nie je vôbec žiadna šanca na to, aby tento návrh bol úspešný. A naviac, ja si celkom neviem predstaviť, že by koniec volebného obdobia Národnej rady mal byť o podivnom súkromnom živote Borisa Kolára. Je toľko vážnych tém, ktorým sa nikto nechce venovať. Ešte raz,
Zvolávali sme 10 schôdzí. Prečo ani jedna nebola o zdražovaní potravín? A viete, že to zdražovanie potravín, hypotéky, situácia v zdravotníctve, máme summit vo Vilniuse na to. Aký mandát má prezidentka? Čo tam všetko môže odsúhlasiť, čo tam nemôže odsúhlasiť? Všetko, čo sa má rokovať, sa dáva nabok, ale chcú samozrejme medzi sebou si vybavovať účty. Nech sa páči, vybavujte si, my tam zajtra sedieť určite nebudeme. To je naše oficiálne stanovisko a hovorili sme od začiatku a znovu. Ja mám čisté svedomie, v roku 2020 som bol jediný v parlamente, ktorý sa pýtal pre Boha, prečo tohto človeka s touto minulosťou chcete urobiť druhým najvyšším ústavným činiteľom. Nech sa páči. No, tak ak ho tam chcete tolerovať, dá sa tak povedať, a teraz myslím celý poslanecký zbor, 150 poslancov, teraz 149 s výnimkou Borisa Kolára, tak s tým nikto nič nespraví, ale zase ja neviem, či by sme boli opäť nie náhodou takým unikátom celosvetovým, keď máme proste v pozícii predsedu parlamentu človeka, ktorý teda povie, dobre, vyfackal som ženu, urobím to na druhý krát. Keď ale to viete, že tu bolo... Nechcem sa v tom ani ja príliš dlho vrtať, ale vy ste povedali, že má odstúpiť, že má odísť. Áno, ja som jednoducho mu to povedal aj osobne. Myslím si, že to už boli iné dôvody minulosti, kvôli ktorým mal odstúpiť, ako napríklad problém s plagiatorstvom. Či to je on, či to bol minister školstva Gröling, alebo to bol predseda vlády Matovič. Prosím vás, toto je téma, kvôli ktorej chlieb nebude lacnejší. Znovu sú témy, ktorým sa Národná rada musí venovať a ja nevylučujem, že ešte v júli a v auguste budú mimoriadne schôdze Národnej rady, ktoré budeme zvolávať, ale nie kvôli fackovaniam. Tak úprimne, pán predseda, nie je to takéto chlapské kolegia, taká tá falošná kolegialita. Ale jaká tam je v chlapská kolegialita? Že teda, dobre, nejaká hysterka tu vyvádza a tak dobre. Nie, to som ja v živote nepovedal. Ja len chcem povedať, že je to Boris Kolár, ktorý nás neustále vylučuje z vládnej koalície. My vôbec nemáme s Borisom Kolárom žiadne nadštandardné vzťahy a nemáme dôvod ochrániť. Ja teraz pozerám na slovenský parlamentarizmus. Pozerám na kvalitu a stav slovenskej demokracie. Ja si myslím, že tá zajtrajšia schôdza dopadne fiaskom, pretože nie je pripravená. Nemajú šancu zbierať 76 hlasov a my sme urobili všetko, čo bolo treba. Vyzvali sme na odvolanie, keď to na odstúpenie. Keď to pán Kolár neurobil, tak mu to zrátajú voliči vo voľbách. Tak zostáva nám ešte nejaký čas do volieb, do politického konfliktu s Borisom Kolárom. Ste konkurenti, aj teraz ste to povedali. Sa môžete dostať napríklad pre tému hypoték. Už teraz prechádzame na tú ďalšiu tému, ktorú máme dnes na programe. Vy ste ju totiž tú tému hypoték začali komunikovať tak paralelne, tak Boris Kolár, ako aj vy. On vyjadruje obavy o to, čo budú robiť ľudia, ktorí nebudú môcť splácať svoje hypotéky, vy takisto. Riešenia ponúkate rozdielne. Prečo si myslíte, že taká plošná bonifikácia, lebo to by bolo pre všetkých, redaktor, je lepšia ako cieľená, ktorú dobre, navrhuje Smer rodina. Som rád, že u vás bude určite priestor na vecnú diskusiu k tejto téme. Poprvé, nie je žiadne paralelné vyjadrovanie. My hovoríme o tom už niekoľko mesiacov. Teraz sa už iba chytajú všetci, lebo vedia, že je na stole mimoriadne vážna téma. Teraz presné údaje. Na Slovensku je 900 tisíc hypoték. V nasledujúcich troch rokoch, počnúc rokom 2023, 2024, 2025, už 400 tisíc hypoték dôjde k refixácii. To znamená, že dôjde k zmene úrokov. Zväčša, ja teraz uvediem štandardný nejaký hypotekárny úver, je na objem okolo 100 tisíc eur na 30 rokov a je obrovské množstvo ľudí, ktorí mali zafixované úrokové sazby na úrovni nižšej ako 1%. A my dostávame listy a v tých listoch je napísané, mali ste zafixovaný úrok na 1%, ale teraz ten úrok nebude 1%, ale bude 4,9%. Hovorím presný, konkrétny údaj. Nebudete platiť 800 eur, ale budete platiť 1300 eur. To znamená, o 500 eur mesačná splátka má byť zvýšená. My na toto upozorňujeme, lebo sme už pred niekoľkými mesiacmi hovorili, pozor, 400 tisíc hypotékám bude zmenená mesačná splátka. Niekde to bude, ako ste povedali vy, možno niekoľko desiatok, ale ja som presvedčený, že vo väčšine prípadov to bude niekoľko 100 eur navyše. Celá tá filozofia bank je veľmi jednoduchá. Keď vám hypotéku dávajú, tak si vás komplet celého preveria a keď zistia, že na to máte, tak vám tú hypotéku dajú. A zrazu, keď končí tá fixácia, ktorá bola povedzme pod 1% úrok, tak vám pošlú iba list a povedia, od budúceho týždňa, od budúceho mesiaca platíte o 300, 400, 500 eur mesačnú splátku viac a nebavia sa s vami, lebo vedia, že ten byt je pre vás najpodstatnejší, že radšej si zoberiete peniaze, ktoré máte na kultúru, na cestovanie, na potraviny, no, tam budete šetriť. S vami, to je jasne napísané v zmluve po troch rokoch alebo po takom období, ako si ten klient dohodne, sa tá fixácia končí a je v záujme predsa klienta, aby prišiel za bankou, neviem to splácať, poďme to trošku refinancovať, poďme nájsť iný spôsob, to je o klientovi, snad nie o tej banke. A povedzte mi,
aké má možnosti človek, ktorý má na 30 rokov hypotekárny úver, čo tak ešte môže iné urobiť, ako splatiť ten úver tak, že bude platiť mesačne viacej. Ja by som napríklad argumentoval tým, že ten byt, na ktorý som si požičal, povedzme 160 tisíc, ak to teda bola 100% hypotéka, tak má dnes hodnotu 220. Ja nieko predá, hej. Tak niekto nech ho predá, ale, nech tej banke vysvetlí, že tam sa urobila nejaká hodnota. Vy ste už presne, ako pán Čolinský, ktorý to povedal včera, myslím, vo vašej televízii. Veď nevadí, však oni o tie byty prídu, ale potom to do nejakého nájmu dostanú. Vy si udomujete, o čom hovoríte. 400 tisíc ľudí. To je úplne trápne, že zobrať ľuďom byty z vlastníctva, dať ich potom do nájmu a vy máte nejaký hypotekárny úver. 400 tisíc ľuďom prídu vyššie mesačné splátky. Samotná Národná banka Slovenska hovorí, pri optimistickom scenári, že okolo 6,5% týchto hypotekárnych úverov je kriticky ohrozených, pri tom pesimistickom variante je to možno až 7 alebo 8% kriticky ohrozených. Ak sa vám zdá byť málo. Som to slovo kriticky nenašiel. Ja som počul, že budú mať problémy so splácaním 6%. To nie je pravda. So splácaním bude mať problém každý, pretože ak máte príjem 1000 eur v čistom a platíte hypotéku 500 eur a budete platiť 700 eur, máte okamžite problém, lebo to je 200 eur a navyše. Banky sa spoliehajú na to, že ľudia si radšej budú znižovať svoju životnú úroveň, aby neprichádzali o to najpodstatnejšie, čo majú, a to sú dnes byty a bývanie. Viete, mňa trošku zamrzelo, keď ste povedali, že je to nejaký populizmus. Aký populizmus? Pán moderátor, 10-krát sme žiadali, 10-krát ste to zverejnili. 10-krát sme zvolávali schôdze, pokiaľ ide o potraviny. Každý sa na to vykašľal, až sme nakoniec rokovali my osobne ako opozičná strana s potravinármi, poľnohospodármi a s obchodníkmi, a niečo sme teda pripravili, aj to bolo v parlamente schválené. My len pripomíname, ak 400 tisíc ľudí, ktorí majú hypotéky, sa dostanú do ekonomických problémov, musíme použiť ten istý nástroj, ktorý sme úspešne používali od roku 2006 do roku 2017, a to je štátna bonifikácia úrokových sadzieb. Štát a banky sa musia poskladať a musia tým ľuďom, ktorým skočia úroky z 1% na 5%, možno aj viacej, Európska centrálna banka pokračuje totiž so zvyšovaní úrokových sadzieb. A môže to byť aj 5,5, možno 6% v nejakom časovom období. Len tu sa dostávame k základnej otázke, pán predseda. Prečo by ľudia, ktorí nemajú hypotéky, mali pomáhať tým ľuďom, ktorí teda hypotéky nebude majú? Nebude nikto pomáhať ľuďom. Tak ako chcete bonifikovať a z akých peňazí? Ako zo štátnych na toto je, veľmi jednoduchá odpoveď. Buď to urobíme tak, že zaplatí celý bankový sektor mimoriadny bankový odvod a z toho štát si bude riešiť problém hypotekárnych úverov, alebo sa dohodneme na tom, že tie hypotekárne úroky budú platiť banky. Číslo veľmi jednoduché. Tak ten bankový 2000... odvod bol koľko? Okolo 30 až 50 miliónov? Počkajte, ale to nie je pravda. No. Počúvajte veľmi presne. V tomto roku, pokiaľ ide o ziskovosť bank, tak je predpoklad, ktorý je úplne realistický, že banky budú mať v tomto roku 2023 najvyšší zisk v histórii, viac ako miliardu eur v čistom. Ešte raz, miliardu eur v čistom. Pýtam sa, na čom zarobili tie banky tú miliardu? No, zarobili tie peniaze samozrejme na ľuďoch a predovšetkým na poplatkoch. Na inflácii. Treba si hlavne uvedomiť, že tá poplatková politika sa zhoršuje napriek tomu, že bankový odvod bol zrušený. My sme bankový odvod mali a nás všetci kritizovali, že je tu nejaký bankový odvod, tak banky si ho naspäť zoberú tým, že budú ľuďom zvyšovať poplatky a iné služby. No ale veď dnes bankový odvod vláda rozpadnutá zrušila a napriek tomu bankové poplatky idú hore a vymýšľajú nové. Miliarda. Banky musia mať povinnosť byť solidárne. Preto ak sa pýtate, kde zobrať peniaze, odpoveď je veľmi jednoduchá. Bankový odvod. Je to ročne okolo 100 miliónov eur, čo by sme potrebovali na sanáciu hypotekárnych úverov. A my navrhujeme riešenie, aby dohromady štát, banky, to jedno, ako to bude zostavené, to boli 3 až 4% úrokov. No čas zaplatí štát a čas zaplatia banky. O tom štáte hovorím ako o peniazoch, ktoré získa od tých bank cez bankový odvod. Okay. A potom sa ešte banky budú zúčastňovať klasickou solidaritou. Veď banky musia jedno nejaký odvod. Druhé budú peniaze samozrejme, že budú peniaze od bank, pretože prečo by mali banky zarobiť miliardu eur? My to vysvetlíte v čistom. Prečo? Veď nech zarobia 200 miliónov, nech zarobia 300 miliónov zisku. A viete, je veľmi drzé, my sme banky požiadali o stretnutie a oni sa vyhovárajú na všetko možné. Čo si myslia, že tieto zodpovednosti ujdu? To si naozaj myslia, že vláda, ktorá príde v septembri, nechá tých 400 tisíc ľudí, čo budú mať ohrozené hypotéky len tak bez akékoľvek pomoci? Toto je jasná vec a prosím, nikto nenazýva populizmom.
Od roku 2006 to perfektne fungovalo až do roku 2017. Išlo o 2 plus 1, 2% platil v tom prípade štát, 1% platili banky. V roku 2017, v decembri, to bolo zrušené, lebo boli úrokové sadzby okolo 1%, nebolo dobre, čo sadzovať. Potom došlo 400 eur. 400 tisícom, lebo tým sa končí tá fixácia. Bude refixácia, áno. My všetci ostatní, teraz nie, sa postavím všetci. Do role... Dobre, banky zafinancujú to, aby ich nehnuteľnosti, ktoré medzičasom, a je to úplne bežný príklad, za 160 tisíc, keď bol byt kúpený pred 3 rokmi, dneska má hodnotu 200-220 tisíc. Dobre, tak čo navrhujete to, čo pán Čolinský, že nech príde o svoje byty? To znamená, že tieto byty, na ktorých títo ľudia zarobili, áno, majú problém splácať jednotlivé splátky, ale už zarobili na tých bytoch, pretože zrastli na hodnote, tak my im všetci sa poskladáme teraz na bonifikáciu. A môžu tí ľudia za to, pán redaktor, že z 1% tie úrokové sázby skočili na 5%, môžu ľudia za to? Na Slovensku, že máme najvyššiu infláciu, tak že máme neustále... V banke takú zmluvu, počkajte, počkajte, to nie je pravda. No však práve o tom celom to je, že tie banky im dávali tie byty a tie hypotekárne úvery za nejakú hodnotu peňazí a tá hodnota peňazí je dnes úplne niekde inde. Ale pýtam sa inak. Prečo na Slovensku, keď tak všetci o tom rozprávate a chránite tie banky? Prečo máme na Slovensku dvakrát vyššiu infláciu, ako je priemer v európskej zóne? Prečo máme stále dvojcifernú infláciu? Prečo máme na Slovensku najdrahšie potraviny z pohľadu našich platov? No lebo sa na to vláda vykašľala. A teraz čo tí ľudia majú robiť? Ten človek sedí doma, pozrie si výplatnú pásku. Na výplatnej páske mu príde 1000 eur v čistom, a to je naozaj veľmi slušný plat v čistom. A doteraz platil 500 eur hypotekárnu splátku a zrazu niekto mu napíše, že sorry, od budúceho mesiaca platíte 800 alebo 900 eur. Čo ten človek má urobiť, povedzte mi? No, má urobiť to, čo pán Čolinský hovorí, že niekto ide do nájomného sektoru, niekto byty strácajú, niekto byty predávajú. To, čo navrhuje Sme rodina, spočíva, nie sú tu, tak ja to poviem za nich, to spočíva v tom, že sa má vytvoriť nejaká štátna agentúra a práve len, a možno výhodou toho návrhu je, oproti tomu vášmu, váš by bol taký ten paušálny, respektíve plošný pre všetkých, ale ten návrh Sme rodina spočíva v tom, že jednotlivé tie hypotéky, ak by sa dostali do takých problémov, že už dokonca by hrozilo, že to tá banka naozaj si zoberie ten byt a vyhodí tých ľudí na ulicu, tak by to prevzala štátna agentúra, ktorá by tým ľuďom umožnila tam ďalej bývať. Pán Bielik, pokiaľ viem, tak strana Sme rodina chcela postaviť koľko tých bytov nájomných, nepostavila ani jeden. Ak takto isto sa chce postaviť k problematike hypotekárnych úverov, tak nás pán Boh ochraňuj. My odmietame, aby ľudia, ktorí z objektívnych, nie subjektívnych dôvodov, preto, lebo predchádzajúce vlády sa vykašľali na infláciu a nič s touto infláciou nerobili, aby títo ľudia boli ohrození na bývaní. Hovoríme o systéme, o mechanizme, ktorý tu reálne fungoval. Veď ja teraz nevymýšľam si niečo od zeleného stola. Od roku 2006 do roku 2017 ľudia mali možnosť ochrany tým, že 3% z tých úrokov, z tých povedzme 4, alebo ktorých platili banky a štát dohromady. V roku 2017, na konci roka 2017, boli úroky tak nízke, že už nebolo čo bonifikovať, tak sa to zmenilo na 400 eurový daňový bonus, ale ktorý dnes absolútne nič nerieši. Pre nás je to dôležitá téma, tak ako sme pri potravinách odpustili na 6 mesiacov odvody. Prijali sme špeciálny zákon o cenách, kde sú nové cenové nástroje. Teraz znovu opakujeme, musíme sa postarať o tých, ktorí majú problém s hypotekárnymi úvermi. Budeme musieť riešiť problém zdravotníctva. No, verím tomu, že aj pre banky je to dôležitá téma, tak aby to nebolo o nich bez nich. My sme ich volali na stretnutie a oni vymýšľali nejaký finančný výbor, neviem, aký výbor, veď Národná rada už absolútne nie je funkčná. Stačí veľmi málo sadnúť si a povedať, či naštartujeme ten istý mechanizmus, ktorý platil v roku 2006 a ktorý úspešne fungoval 11 rokov, alebo ten istý mechanizmus s určitými modifikáciami. Ja neviem, napríklad v prípade mechanizmu, ktorý platil, bola výška priemerne... A tá páka, ktorú chcete použiť na tie banky, spočíva v čom? Prečo by to oni mali chcieť a prečo by to mali prijať? A veď na to je predsa štát. Štát príjme zákon, mimoriadom odvodia vybavené. Áno, tak potom sa s nimi ale nemusíte ani rozprávať. To môžete... Ale my sa práve, že chceme rozprávať, naozaj mrzí, že banky odmietli stretnutie. Napríklad potraviny a poľnohospodári neodmietli ani obchodníci. A výsledkom bolo to, čo bolo, teda došli sme k záveru. A tri zákony, ktoré sme spoločne pripravili s týmito sociálnymi partnermi, boli veľkou väčšinou schválené v Národnej rade. A ja som presvedčený, že môžu pomôcť. A toto isté musíme aj urobiť teraz. Takže nepozerajme sa tak na to, že to nie je problém. Toto je pravdepodobne najväčšia tikajúca bomba na Slovensku, že 10 tisíce domácností, ktoré majú vo vlastníctve byty a rodinné domy, môžu o tieto rodinné domy a byty prísť preto, lebo nebudú objektívne schopní splácať
taký prudký nárast úrokových sadzieb, ako ich vidíme teraz. A pozerajte sa na to, čo robí Európska centrálna banka. Európska centrálna banka oznamuje, že bude ďalej pokračovať vo zvyšovaní základných úrokových sadzieb, čo v praxi znamená, že úrokové sadzby pri hypotékách nemusia byť teraz 4,9, ako teraz na tom papieri som videl. A možno budú 5,5, možno budú 6%. Mimo eurozóny tie hypotekárne úroky sa pohybujú aj na 6,5-7%, ako v Českej republike. Asi chápete, že takto krátko pred voľbami sa musíme najmä pozerať na to, či nejde o nejakú takú predvolebnú fabuláciu, A čo to bolo s tými potravinami? To bola fabulácia? To snad žartujete? Veď máme najdrahšie potraviny v Európskej únii, pretože ak sa zoberú platy, nečinnosť vlády, vláda nerobila nič. Tie hypotéky, ale to je to isté, my upozorňujeme na reálny fakt. Veď to banky samotné priznávajú, že už 400 000 hypoték dôjde k zmene mesačných splátov. Veď to oni sami hovoria. Vy nečítate, čo tie banky hovoria? Samotné banky hovoria, že v niektorých prípadoch to budú o niekoľko 100 eur vyššie mesačné splátky. Napríklad presnú formuláciu. V tomto roku NBS očakáva refixáciu približne 10% bankového portfólia a v nasledujúcom roku ďalších 20%. No a v tom ďalšom je to, máme 40%. No. A ste tam. Hovorím o 400 000. Dobre, takže nemá to súvislosť s voľbami, ale keď sme už ich spomenuli, vy ste si oslovili, ale teda aj ostatné strany si to oslovili, taký trik Igora Matoviča so 150. miestom na kandidátke. On však prišiel s ďalším trikom. On vstupuje do volieb ako koalícia a tým pádom bude môcť mať trojnásobný rozpočet volebný. Aký to je trik? V čom je ten trik? My sme sa kľudne mohli spojiť s kýmkoľvek a mohli sme mať dvojnásobok, trojnásobok finančných prostriedkov na volebnú kampaň. Nechápem, že v čom je trik. No trik je v tom, že on ich teraz bude mať a vy nie. Ale my sme to kľudne mohli urobiť, ale sme nechceli. Nie je to iný problém. Jednoducho tu sa vytvára zlepenec nad zlepenec. Tu sa dávajú dohromady veci, ktoré sú totálne nezlučiteľné. Ja jednoducho už neverím, keď vidím, keď vidím Hlinu na kandidátke Sasky, neverím, keď vidím Klusa na kandidátke Sme rodina, veď to nemá ani spoločné. Potom si ešte prečítam v novinách, pán Klus hovorí, že niekedy sa musíte vysporiadať s vlastným svedomím, to čo je. Takže prosím, toto nie je žiadny trik, to nie je ani vychytralosť. Podľa mňa jednoducho Matovič pochopil, že musí použiť obrovské množstvo peňazí, aby sa zachránil, pretože vie, že je s ním zle, ale my nevidíme na to žiadny dôvod. My sme mohli urobiť takisto koalíciu a u nás nebola by hrozba, že sme neprekročili 7%. Prosím? Bolo by s kým? Sám stačilo, keď som si zobral socialistov, mám to vybavené. To je najmenej, takýchto možností je strašne veľa. Koľko bolo rečí o tom, že Slovenská národná strana a Smer majú ísť do koalície. Takže tých možností bolo milión. Takže toto je, to nie je žiadny trik. Jednoducho Matovičovi teče do topánok, si uvedomuje, čo v tomto štáte spôsobil. Veď on nesie a tá jeho partia celá, ktorá rozpadnutá teraz po sebe šteká plnú zodpovednosť za to, akom stavia tento štát. A ešte horšie je, že Odor nerobí nič. A presne je urobiť to, čo od neho čakovala pani Čaputová. Oni sa snažia nejako upokojiť tú situáciu, že aby sa nejako oddelil ten hnev verejnosti od tej rozpadnutej vládnej koalície. Je to úradnícka vláda, pán predseda, čo iné má robiť? Úradnícka vláda by mala pre všetkým niečo robiť, ale zatiaľ len sedia, váhajú, pozerajú, uvažujú, ale neprijali žiadne rozhodnutia. Myslím to tak, že by asi nemala vstupovať do politického boja priamo. Veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste si dnes večer našli čas. Ďakujem aj ja. Príjemný večer. Pekný večer. ...24 strán a jedna koalícia. O polnoci ministerstvo vnútra definitívne prijalo všetky volebné kandidátky do septembrových volieb. Na výber bude z takmer 3000 potenciálnych poslancov. 2. júl a kľúčový deň pre tých, ktorí sa chcú uchádzať o mandát poslanca. Strany celú nedeľu odovzdávali kandidátne listiny. Priebeh bol pokojný. Riaditeľka odboru volieb hovorí len o administratívnych nedostatkoch. Na niektorých chýbali podpisy, niektoré bolo treba overiť údaje. Niektorí prišli včas, iní tesne pred polnocou. 23:55? My sme zvyčajne poslední a my sa tým aj riadíme, že najlepší nakoniec a poslední budú prvými a pokúsime sa zabojovať. Strany počas posledných dní postupne predstavovali svoje kandidátky. Potvrdilo sa napríklad to, čo sa šuškalo už niekoľko týždňov. Do volieb ide aj koalícia strán. V spojení Obyčajní ľudia, Za ľudí Veroniky Remišovej a Kresťanská únia Anny Záborskej. Na vstup do parlamentu budú potrebovať 7% zisk. Na konci som sa tak zo srandy opýtal
tých dám, ktoré tam boli, ktoré preberali kandidátku, či sa tam objednávajú aj výsledky, ale neboli ochotní sa s nami dohodnúť. Niektorí lídri stavili aj na posledné priečky, známe 150-ky. Alianciu na kandidátke uzatvára Dimeši. V hlase SD lídrov bratranec Pellegrini a s koncom slovenskej politike to asi nemyslel vážne Martin Klus. Ten posilní na 150-ke hnutie Sme rodina. Posledné miesto 150 je celkom zaujímavé. Kandidátky však priniesli aj nové tváre. Trúfame si na 5% a viac, samozrejme. Mne je jasné, že to bude veľmi ťažký boj, ale my si potrebujeme vydefinovať svoj vlastný priestor, preto sme sa s nikým nespájali. Najmenšiu má tá politická strana Karma, ktorá má 17 kandidátov, potom sú také, čo majú 27 alebo 45 kandidátov, 41, my Slovensko 49. Definitívny počet kandidátov, ktorí sa budú o mandát uchádzať v nadchádzajúcich voľbách, bude známy po 12. júli. Vtedy štátna komisia pre voľby a kontrolu financovania politických strán bude rozhodovať o zaregistrovaní kandidátov. Redakcia Diana Štrúsová, Teatri. V štúdiu televízie Teatri je dnes večer našim druhým hosťom Marian Vyskupič. Vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Poďme hneď k tej prvej téme, ktorá sa týka zajtrajšej mimoriadnej schôdze Národnej rady. Koľko poslancov za SAS, tá otázka tu už dnes padla mimo kamery, a mimochodom za SAS, ktorá bojuje za práva žien, to sme teraz videli aj v rámci vašej predvolebnej kampane, koľko poslancov príde zajtra na tú mimoriadnu schôdzu o odvolaní predsedu Národnej rady? Prídeme všetci, ktorí môžeme, nebudeme úplne kompletní, ale 15 plus nás určite bude. Takže takmer celý poslanecký klub príde a jasne sa schôdze zúčastníme. To pôvodne vyzeralo tak, že Richardovi Sulíkovi sa do toho veľmi nechce. Bol to podobný postoj, ako sme pred malou chvíľou videli u Smeru sociálnej demokracie? Nie. Myslím si, že však je to jasné, že sme dali podpisy. To znamená, strana SaS dala podpisy, zúčastní sa schôdze a budeme aj hlasovať za odvolanie. Ak sa samozrejme situácia dostane k tomu, lebo asi bude pravdepodobne to, že sa nepodarí otvoriť schôdzu. To znamená potenciálny koaličný partner, nepotenciálny koaličný partner, zachovať sa principiálne, tak ako sa očakáva? Takto, ja si myslím, že od strany SaS sa vždy očakáva principiálny postoj a ten principiálny postoj je, že proste násilie na ženách proste nemôže byť za žiadnych okolností a v žiadnej situácii a jednoducho postavíme sa k tomu jasne. Poďme teda k tej ďalšej téme, ktorá sa týka rizík ohľadne hypoték. Pred malou chvíľou ste mali možnosť vidieť aj postoj predsedu strany Smer sociálna demokracia. Ako intenzívne vy vnímate to riziko, že mnoho ľudí na Slovensku nebude vedieť splácať nejaké zvýšené úrokové sadzby, nové splátky hypoték? No, v prvom rade počul som tu Roberta Fica hovoriť o vecnej diskusii a veľmi ma mrzí, že do tej diskusie ale nechcel ísť, pretože tá debata by bola úplne že vecnejšia, keby sme vedeli diskutovať. Jednoducho Robert Fico povedal veľa, veľa nepravd a ja by som začal možno tou najväčšou. Spomínal teda, že áno, že nárast z 1% na 4,9, to je realita, súhlasím. Ale teda, že splátka z 800 na 1316, čo je teda o 500 eur. No tak toto sú parametre hypotéky, ktorá mala výšku asi 250 tisíc eur. To ani zďaleka nie je, že priemerná hypotéka na Slovensku. Priemerná je v Bratislave asi, alebo povedzme, priemerná je na Slovensku okolo 70 tisíc. V konkrétnom príklade, o ktorom hovorila Robert Fico. Áno, jednoducho, to zďaleka nie je priemerný občan, to je nadpriemerne zarábajúci človek niekde na úrovni poslanca. To tak vychádza podľa tých parametrov. Čiže toto sú, prosím pekne, ľudia a hypotéky, ktoré treba sanovať. Ešte raz, priemerná hypotéka na Slovensku je 70 tisíc. Pán Fico hovorí o 250 tisícovej. Hej? Toto sú tie parametre. Takže ja akože toto nepovažujem za sociálny postoj. Čiže v prvom rade teda treba povedať, že plošné riešenie tohto problému je zasa raz zlé. Z rôznych dôvodov, veľa ste tu už aj vy spomenuli. Jednoducho, ten problém existuje, že narastajú úroky, to treba jasne povedať. A ja poviem na to ten základ, to čo strana SAS hovoríme vždy, že treba pomáhať cielene a zmysluplne. No a začníme ale tým, že tu sa strieľajú čísla, že koľko tých hypoték vlastne je. Tých hypoték je niekde medzi 900 až miliónom, a 900 tisíc až miliónom, ale to treba pozerať, aj Národná banka to ráta na domácnosti. Hej? Proste aj pomáhať, keď tak treba domácnostiam. Čiže tých domácností s hypotékami je asi 600 tisíc a sníha si teda 10% bude mať
koniec fixácie v tomto roku a teda ďalších 20% v budúcom. Čiže bavíme sa o 60 a 120, čiže bavíme sa o podstatne menšom čísle, to je prvá vec. A zároveň proste Robert Fico zavádza, že 500-eurové navýšenie. Ten jeho príklad je vysoko neštandardná hypotéka dobre zarábajúceho človeka, takže to navýšenie je každopádne nižšie a týka sa menšieho počtu ľudí. Áno, len faktom je, že stále menšieho počtu ľudí, sú to stále tisíce ľudí. Aj podľa záverov Národnej banky, vy ste správne citovali tie čísla, tento rok očakáva Národná banka 10% bankového portfólia, že sa teda bude refixovať a budúci rok 20%, to sa teda sčítava, to je dohromady 30, opravte ma, ak sa mýlim. No a teraz do toho zarátame tých 6%, kde naozaj Národná banka vidí veľké riziko, že tí ľudia to nedokážu splácať. Stále je to pomerne vysoké percento. Ten štát tu máme, pán Vyskupič, na to, aby nám pomohol, keď to potrebujeme. To určite áno, to my hovoríme stále, že tam, kde je ten problém, tam treba pomáhať v tých konkrétnych. Ale zasa, viete, tu hovoríme s číslom, že tak áno, 5,9% v tom scenári, ale treba povedať aj B, v horizonte 3 rokov. To znamená, čiže tu sa vám viac pozdáva ten návrh Sme rodina, ktorá teda hovorí o tom, že až keď dôjde, povedzme k tomu, že by naozaj tí ľudia museli byť vyhodení na ulicu, tak zasiahne štát? Takto, viete čo, ani to nie je vôbec dobrý návrh. To je podľa mňa návrh, že úplne zlý. To vlastne hovorí, že človek má prísť o tú nehnuteľnosť prospech štátu a stane sa vlastne nájomníkom. To asi nie je tá pomoc, ktorú by štát mal robiť. Proste to je úplne, že celé zlé. V prvom rade treba zistiť tú situáciu. Proste treba sa pýtať bank, že koho sa to týka, v akom rozsahu je ten problém. Dnes je pod 1% hypoték, ktoré zlyhávajú. To je skutočne, že je dobrá situácia. Ten problém dnes nie je z hľadiska problémov akútny. Hej. Alebo pozrime sa do Česka, kde sa vlastne tie úroky, či už teda tá základná sadzba, alebo samozrejme následne aj úroky na hypotékach, začali hýbať skôr, o rok skôr. A v Čechách vlastne tie čísla i pri tom navýšení nespôsobili vyššie percento nesplácaných hypoték. Dobre, čiže ale nejaké percento navýšenia, to znamená, že človek bude musieť zmeniť či už svoj životný štýl, alebo nákladové košíky, ktoré má dovtedy, alebo čokoľvek iné, no tak taká perspektíva tu naozaj hrozí. Prečo potom nezaviesť taký nástroj, ktoré sme tu mali od roku 2007 do roku 2017, sa mi zdá, kde sme naozaj bonifikovali tie hypotéky. Pomáhalo to stavebnému trhu, pomáhalo to biznisu ako takému. Kedysi sme tu mali ešte dokonca aj bonifikácie na stavebné poistenie. To všetko stavebné sporenie, to všetko krásne fungovalo. No, v prvom rade treba sa pozrieť vlastne, že či skutočne v danom stave treba pomáhať. V prvom rade, to nie je predvolebná téma. Tá situácia, my sa tu bavíme skutočne o 2 rokoch. Hej? To je jedna vec. A druhá vec je tá, že a skutočne sú ľudia s hypotékami, tých 600 tisíc domácností s hypotékami, z ktorých, ale teda povedzme v tom horizonte 2 rokov, tých 180 tisíc bude mať refixáciu. Či skutočne to sú tie všetko, komplet prípady, ktorým treba pomáhať. Lebo viete, tu Robert Fico hovorí, že treba pomáhať, ale veď na tie peniaze sa musia vyzberať občania tohto štátu. A keď my hovoríme, že 600 tisíc ľudí má hypotéky, tu sú domácnosti, ktoré nemajú. A teraz ja sa pýtam, prečo Robert, ľudia, ktorí Robert žijú Fico pred chvíľou hovoril, že by to bolo z daňového odvodu, ktorý by opäť zavedol. No dobre, a teraz ale otázka, a teraz odvodu, ten bankový odvod, keď zavedieme, kto ho zaplatí? Sú dva parametre. Jedna vec je, že samozrejme to banky prenesú na svojich koncových klientov, zaplatia to ľudia. Mali miliardu zisk, pán Vyskupič. No počkajte, a zároveň ešte aj štát je veľkým klientom, lebo štát je veľmi zadlžený a inak tá časť toho zisku bank pochádza vlastne od štátu, lebo napríklad v lani sme platili asi 600 miliónov dlhovú službu, v tomto roku to bude 1,4 miliardy. To sú peniaze, ktoré zaplatil bankám štát. Samozrejme, že časť z toho bude zisk bank, ale zasa zaplatil štát nie. Zaplatili ľudia. Čiže všetky tieto pomoci zaplatia ľudia. A potom ešte jedna vec. Ja viem, že je populárne hovoriť, že banky majú veľký zisk, ale teda ja obdivujem pána Fica. Fakt ho obdivujem. Ešte nemáme, vlastne sme v polovici roka, a on už vie, aký bude na konci roka zisk. To tiež je akože veľmi optimistické tvrdenie, že on to vie v danom čase, keď sa teda vôbec tie parametre menia. Ale potom je tu ešte jedna vec. Dobre, viete, aj minulý rok ten zisk bol pomerne robustný, takže môžeme vychádzať aj z minuloročných dát. Takto. Viete, v
sú dve veci. Jedna vec je, úplne rozumiem, jasné, Robertovi Ficovi sa ľahko ukazuje na banky, proste to je veľmi populistické. A zároveň aj to, jasné, rozprávať o tom, zbonifikujeme vám hypotéky, no jasné, veď kto by to nechcel, ono je to akože dobre sa to počúva. Ale ja sa ešte raz pýtam a hovorím, že ale akúkoľvek bonifikáciu a hlavne plošnú proste zaplatia ľudia. A plošná bonifikácia práve znemožní, aby štát pomohol tým, ktorí sa ozaj dostanú do problémov. Lebo áno, podľa mňa, aj podľa Národnej banky Slovenska, samozrejme, nejakí ľudia sa tým zvýšením úrokových sadzieb môžu dostať do problémov. Môžu dostať. To znamená čo? Keby sa to uplatnilo napríklad na nové hypotéky pre mladých ľudí v nejakej vekovej hranici alebo niečo, to už by vám bolo sympatickejšie? Takto, v prvom rade i dnes je platná určitá bonifikácia. Proste ľudia mladší ako 35 rokov proste majú určitú bonifikáciu. To je jedna vec. A druhá vec je, viete, paradox je ten, že tá ruka trhu v podstate dnes najviac pomohla, pretože tým, že teda hypotéky zdraželi a tým pádom vlastne sa fakt zastavil vlastne predaj bytov domov a to vlastne spôsobuje, že tá cena, ktorá bola akože fakt za tie posledné roky extrémne vysoko a to bývanie sa stalo stále nedostupnejším, sa zasa zníži. Čiže toto treba vnímať, že ak my rôznymi bonifikáciami, dotáciami vlastne bránime tomu trhu, tak to má práve paradox ten, že jednoducho tie ceny neklesajú a to je častokrát aj odpoveď na otázku, prečo tu máme vysokú infláciu. No viete, ak štát za každú cenu bude dotovať všetky energie, no tak teraz je otázka, prečo by tie ceny klesali, keď vlastne aj tie energetické firmy... Tak ale oni zadotovali na istej úrovni, ktorá bola ešte z predchádzajúcich období, takže tam by som tomu celkom rozumel. A dostali sme sa už k politickým záležitostiam, ak teda hovoríme o tom, čo by mal štát a nemal štát robiť. Vy teraz samozrejme chcete sa podieľať ďalej na riadení štátu. V poslednom prieskume vám ale napriek tomu rebrandingu, ktorý bol tiež pomerne robustný, klesla podpora verejnosti na hranicu zvoliteľnosti a veľmi nezabrala ani téma napríklad spaľovacie motory. Akými témami chcete zaujať voličov? Ak aj tu hovoríte, že v podstate asi teda netreba nič robiť, no tak čo to bude? No, v prvom rade samozrejme byť plieska na konci. Tie prieskumy sú rôzne, sú optimistickejšie, menej optimistické. No každopádne, chceme prezentovať to, že proste sme strana, ktorá má šancu a schopnosť zabezpečiť tejto krajine istotu hospodárskeho rastu. Pretože či tu sedí Robert Fico, či tu sedí kdokoľvek iný, všetci len rozprávajú o tom, ako ten koláč proste rozdeliť a tam dať. Ale jednoducho to nie je cesta. Ten koláč proste sa navyše bude zmenšovať. My potrebujeme urobiť všetko preto, aby jednoducho ekonomika rástla, aby sme mali hospodársky rast, ktorý následne zabezpečí aj konsolidáciu verejných financií a samozrejme aj pomoc ľuďom, ktorí to potrebujú, aj pomoc sektorom, či zdravotníctvo, školstvo. A toto je to, čo my chceme občanom tejto krajiny ponúknuť. My máme v programe 400 bodov, z ktorých 109 sa týka ekonomického rastu. To je cesta Slovenska s problémov. Pretože s ekonomickým rastom sú spojené aj vyššie platy a lepšia práca. Určite sa najdôležitejšie z nich bude ale týka daňového zaťaženia, odvodového zaťaženia a tak ďalej. To znamená, tam nemusíme hľadať príliš veľa dobrých alebo zaujímavých tém. To znamená, čo opäť znižovanie dane pre podnikateľov a tak ďalej? Áno, presne tak. Jednou z našich základných priorít v oblasti verejných financií je rovná daň. Znovu chceme ponúknuť krajine 19% rovnú daň z príjmu fyzických osôb, daň z príjmu právnických osôb. Jednoducho toto vie znovu naštartovať, už som to spomínal, ekonomický rast. Toto je niečo, čo znova zo Slovenska môže spraviť zaujímavú krajinu pre investície. A neznamená to vyššie dane pre obyčajných ľudí a nižšie dane pre firmy a podnikateľov? Nie, vôbec nie. Samozrejme, ak sa začítate do nášho programu, tak samozrejme máme tam aj zvyšovanie nezdaniteľnej položky, volajme to povedzme valorizácia, tak aby to tiché zdanenie, ktoré máte teraz na mysli, sa proste nedialo. Takže jednoznačne proste treba to nastaviť tak, aby to bolo spravodlivé a aby ani plynúcim časom vlastne sa nezvyšovalo zdaňovanie tým tichým zdaňovaním. Takže toto všetko máme pripravené a toto chceme ponúknuť krajine. Zároveň ešte teda jedna dôležitá téma. No ale ako si to vysvetľujete, že ten rebranding nezabral viac? Ešte raz, bič plieska na konci. Aha, že on ešte bude pokračovať? Sme v procese, proste predstavujeme náš program. A ja som teraz bežal ku vám z našej programovej konferencie v oblasti verejných financií. Takže jednoducho,
Proste sme tu na, bojujeme o našich voličov, prezentujeme náš program. Viete, proste krajina sa nedá riadiť proste bez programu, bez odborníkov, bez toho, čo chceme robiť. Čiže toto všetko ponúkame ľuďom a áno, možno napriek tomu, že iné témy proste hýbu tým Slovenskom, ja verím, že čím bližšie budeme pri voľbách, tým viac sa ľudia zamyslia, že teda nie len rozprávať, ale proste mať jednoducho ten program a tú schopnosť proste priniesť krajine prosperitu. A teda istotu hospodárskeho rastu, to je to, čo ľuďom vieme ponúknuť. Jednu z takých tém budeme mať na stole zajtra. Bude sa konať mimoriadna schôdza Národnej rady s jediným bodom a to bude vyslovenie dôvery či nedôvery, respektíve odvolania Borisa Kollára z pozície predsedu parlamentu. Budem rád, keď budete opäť našim hosťom v niektorom z ďalších vydaní relácie Téma dňa. Ďakujem vám dnes za to, že ste si našli čas pre našich divákov. Ďakujem pekne, želám ešte pekný večer. Dámy a páni, vám ďakujem za pozornosť a čas, ktorý ste nám dnes večer venovali. Budem sa na vás tešiť opäť zajtra. Dovidenia.